Takže ideme sa pozrieť na to a ja predu, čiže tu je hlavný vchod, vchádzame, máme tu parkovisko a ideme na to. Je to len 15 minút od letiska Malaga a 20 minút od mora, čiže veľmi krátke vzdialenosti a máme všetko. Takže do Malagy sa bude lietať a pozrite sa na ten krásny strom, figový strom, sú tu nádherné stromy, pozrite sa, čo vám natočím. Avokádové stromy, avokáda všade, celý komplex je zasadené, sú ovocné stromy, krásny priestor, či už na parkovanie, ale však to málo kto bude využívať, najmä teda my ako personál. A máme tu prvé, čo tu máme, je záhrada. Samozrejme, že z tejto záhrady plánujeme urobiť aj na ako sebestačnú kuchyňu, to znamená, že nejaká zelenina, nejaké ovocie, bylinky. Máme tu ovocné stromy všeho druhu, od manga cez citrusovníky, takže príjazdová cesta je tu. Pozrite sa na to krásne, zelené avokádo. A naozaj zdravé stromy a tento krásny prístup. Už prístup je perfektný. Dvakrát do roka sa zberá úroda. Z avokáda, dvakrát do roka, hej. Čiže je to nádherný komplex, ktorý nám teda sa veľmi páči a vyhovuje po všetkých stránkach. No, tu je priestor, majiteľia tu bývajú, ja neviem, pravdepodobne tam pôjdeme ukazovať. Nie, donútra nepôjdeme, pretože tu ešte bývajú majiteľia, to bude v rámci toho komplexu pre náš personál a pre nás. Ďalej však pozrieme sa na nejakú tú izbičku a ukážeme vám aspoň zhruba, lebo nedá sa natáčať úplne všetko, lebo to video by malo 30 minút, keby sme chceli úplne všetko. Ale pozrite sa, v jakej krásnej prírode sa to nachádza. A my s Jožkom sme tak úžasne prekvapení, konečne na druhý deň po 6 obhliadkách. Pozrite sa na tú záhradu. Tu je jacuzzi, Jožko, vidíš sa v nej? Áno, vidím sa. A nie sám. A nie sám, to je veľmi podstatné. Aby nás bolo vidno, že to sme naozaj my. Áno, sme tu, v tomto priestore, fantastické, manga, všetko. Úžasné. Pozrite sa na... Sme sa opýtali na tento figovník a majiteľ nám povedal, že je veľmi starý, ani sám nevie koľko. To som ešte v živote nevidel. Dobre, poďme, tu sú prvé ubytovacie kapacity, také dvere. Áno, prepol som, hej. Už nás nevidno? Nie. Poď, Jožko, otvor toto, prosím ťa, ja zídem s kamerou donútra, aby ľudia mali predstavu, tak, že... Nech sa páči, tu budete bývať. Napríklad jedno z ubytovaní, kde sú oddelené teda postele, ktoré sa dajú spojiť, tak vyzerá takto. Všetko krásne nové, vynovené, voňavúčke, nádherne urobené, aj zariadenie. Tu nás vidíte v zrkadle, obidvoch. Kúpeľňa. Vchádzame do kúpeľne, všetko nový štýl a samozrejme, že ten andalúzsky štýl tej podlahy a tých obkladov to nesmie chýbať, ale je tu úžasne voňavúčko, príjemné prostredie, tichučko, ďaleko od cesty, ale blízko do mesta. Máme to nejakých 20 km do mesta. A k moru, teda aj k moru, aby ste vedeli, že toto je aj pri mori. Otvor, Jožko, prosím ťa, ešte ďalšiu túto izbu. Tá bude, tuším, ako spojená manželská posteľ. Toto boli oddelené. Nie, aj toto sú oddelené, tak ešte ďalej ideme. Toto je zase takýto štýl, aby ste videli, jak to vyzerá. Ja to oddialím, to nahrávanie trošku, aby to bolo také... aby to bolo vidieť. Vecko, sprchy, všetko krásne, voňavúčke, čisté. Nádherné pre ozdravné pobyty. Dobre, ideme ďalej. Aj pre relaxing. No to je podstata toho nášho holistického centra, aby ľudia dostali v podstate všetko to, čo potrebujú, aby sa dozvedeli o tom, že existujú prírodné metódy liečenia všetkých chorôb vrátane rakoviny. Poďme ešte sem, prosím ťa, Jožko, do tejto jednej miestnosti. Pozrite sa, jak sú tu urobené krásne na palmách zavesené tieto, jak sa to volá? Tie siete, áno. Nádherné pre relax. A pozrite sa na tento strom. Líči. Normálne zrelé líči, nádhera. To je proste bomba. Bananovníky. Tento komplex, tu sú ďalšie ubytovacie
izby, alebo teda ubytovacia kapacita. Je tu celkovo 12. Skús otvoriť túto, Jozef. Jasné. Tu je tá manželská? Nie, ani tu nie. Ja, tak dobre, tak toto je tiež taká s oddelenými postelami, tak ideme sem. Je tu priestor úplne na všetko, na akýkoľvek druh relaxu. To vám ukážeme, aj masáže samostatné. Myslím, že toto už bude konečne taká, že manželská. Pozrieme. Nie. Ani to nie, kde to bolo? Je tu dosť tých izieb. Oni tie izby sú postavené tak, že sa dajú spojiť a zipsom zatiahnete a sú ako manželské. Áno, ale dajú sa spojiť tie postele, samozrejme, veď o tom to je. Ani tu nie je. Tak ja skúsim otvoriť zatiaľ túto. Poďme sa pozrieť na to. Tu je manželská posteľ. No. Tak toto je manželská posteľ, izbička. Nádherne vyvoňané, krásne. Áno, kúpeľka je takáto, akože sprchový kút. Úplne tip-top všetko. Čistúčke. Nádherné. A u nás bude hrať úlohu. U nás s Jožkou sme si aj hovorili, na prvom mieste je čistota, hygiena. A to pohodlie pre toho zákazníka, pre toho klienta, ktorý príde relaxovať do takéhoto ubytovania. Ja vám garantujem, že to, čo my plánujeme pre vás urobiť, ste v živote nevideli, ani nepočuli, ani nezažili. Toto bude ojedinelý projekt v Európe. V podstate sám takýto projekt v Európe neexistuje, ktorý som ja si vo svojej hlave dal dokopy a Jožko ho prijal, takže ho bere takisto ako svoj. Jozef, môžeš to potvrdiť? Samozrejme. Dobre. Keď si ma vtiahol do toho, tak už teraz nepustíme a ideme na tvrdo. Ideme na tvrdo. Tam hore, kde teraz ide Vládko. Počkaj, Jožko, ja tam vybehnem. Ja vám ukážem, že aj takto sa dá. Tu sa budú robiť. Tu vás budem trénovať a vy budete mať možnosť aj cvičiť na travičke. Jozef už začína, takže aby ste videli a pozrite sa na to okolie. Jožko, ukazujem okolie, hory dookola, krásna Andalúzia, nádherné. Minimálne 320 dní v roku, slniečko, teplo, vyše 30 stupňové teploty, nepotrebujeme zvlášť saunu. Áno, pozeráte sa aj na bazénik, ukážeme vám všetko, čo sa tu nachádza. Dole je bazén a vidíte tam aj solárne panely. Vidíte tam ohrievač tu na streche, ohrievač na teplú vodu so súdom. Čiže tento komplex je fakt akože komplexom, ktorý my sme si želali a našli sme ho na 6. obhliadke. A teda už záväzne dohadujeme veci, aby ste vedeli, že toto bude váš druhý domov. Že sem sa budete vrácať s radosťou, neskutočnou radosťou. A budete sa tu cítiť ako iba v rodine, vo vašej rodine, možno ešte lepšie, pretože to, čo tu sa bude odohrávať, to bude šialené. Ale v rámci toho dobrého zmyslu slova, hej, aby ste vedeli. Tu máme taký bar, tam nás čakajú ľudia. A majiteľ. Teraz prejdeme do spoločnej jedálne. Ja by som, Jožko, išiel doľava. Okay. Poďme doľava. Tu vám ukážeme veľmi zaujímavú vec, na ktorú sa ja osobne teším, kde vás budem dusiť. Pretože silové cvičenie a všeobecné cvičenie, naháňanie kyslíka do krvi je tou najlepšou metodou a formou ozdravenia, čiže kyslík potrebujeme a už sme tu doma. Tu je to už pripravené tak, ako sme si predstavovali. A toto je presne to, jak to má fungovať. Čiže tu sa bude odohrávať dennodenné cvičenie 2-krát do dňa. Ten komplex je nádherný. Jožko je tu. Čiže ovocné stromy, sad a my si prerobíme ešte, tu sa dokonca pestuje. Sú tu veci, ktoré od hrozna cez manga, zase avokádo a rôzne ovocné stromy. Ale my by sme tu urobili na pestovanie viacej priestoru. Vidíte tu je jacuzzi. To je jacuzzi, čiže to je veľmi dôležitá súčasť života pri večernom relaxe. Takže poďme, Jožko, sem do tej kuchyne. Sem dozadu vás ani nebudem vodiť, pretože tu je masážne, takže ideme. Áno, dobre hovoríš, lebo tu sú masážne kabinky. Ak počujete vo videu cvrlikanie, áno, to sú cikády, ale je to príjemne, patrí to k tým teplejším podnebiam, čiže mne to osobne nevadí. A pozrite sa, tu je relaxačná masáž.
či relaxačná masáž, priestor na masáže akéhokoľvek druhu, čiže pre budúceho spolupracovníka, ktorý ovláda perfektne masáže, už bude vítaný. Jožko, ano, je tak? Nech sa páči, môžete si láhnuť a pomasírujem. Zatiaľ len my. Čiže áno, tu je, tam je druhá masážna miestnosť a vraciame sa teraz naspäť. Ideme do tej spoločnej kuchyne, jedálne, kde budeme spoločne aj jedávať, konzumovať. Prípravu jedla bude mať na starosti zatiaľ ja, Vlado Kocian, ale hľadáme takisto kuchára, ktorý sa naozaj vyzná, chce sa realizovať a je perfektný kuchár, aby mohol variť takisto vegánske, vegetariánske jedla, pretože veľa priaznivcov moderného zdravotného štýlu, moderného zdravého štýlu sa teda zaoberá aj tým vegánstvom, vegetariánstvom, čiže poďme na to. Tak, aby ste videli. Toto je presne, kde sa stoly teda dajú rozťahovať, pretože sú skladacie. Momentálne to vidíte takto, ako to je. Pozrite sa, čo tu máme. Máme tu obrovský grill, máme tu pec na pizzu, ale však tá pec sa dá využívať aj na pečenie mäska a stejkov, aj chleba domáceho dokonca. Čiže toto, aby ste vedeli, že takto to je. No nádherne, mne sa to osobne, Jožko, veľmi páči. Aký máš ty názor? Vynikajúci. A keď sa pozrieš, Vládko, tu na ten strom, tak má to veľmi blízko k tomu, ako my máme. Jožko má, toto je naše logo, presne tak. A tu v tomto areáli je tiež strom, ktorý teda znázorňuje určitú hojnosť a tú prosperitu. No tu máme kuchynku, to vám ani nemusím ukazovať, je tu profesionálny priestor, profesionálna kuchyňa. Teda na začiatku pre mňa a ďalej už pre kuchára. Poď, Jožko, ideme sem doľava iba k bazénu, aby sme ukázali. Ukážeme aj tanečnú miestnosť, alebo miestnosť, kde budeme robiť ďalšie. Takže máme tu bazén a počúvajte, čo som sa ja dozvedel. Majiteľ povedal, že do tohto bazéna nikdy nepadla ani jedna tabletka nejakej chémie, bez chémie voda. Dá sa ošetriť tá vodička bez chémie, pretože všetci, ktorí majú nejaké kožné choroby alebo psoriazu alebo čokoľvek, tak musia využívať čistú vodu bez chlóru a nijak ošetrenú, čiže je to napustená voda z nádrže, ktorá je tu. Jožko, ideme ďalej sem dole. A tu je tá miestnosť vlastne, ktorá bude fungovať na meditácie a možno aj ako tanečný parket. Čiže zase tu máme priestor krásny, obrovský, na využívanie rôznych vecí. A učenie sa flamenga. Sme v Španielsku. Flamengo sa musia ľudia učiť, čiže Jožko takisto aj so svojou priateľkou. A to je fantastické. Takže aspoň, aby ste mali akú takú predstavu, čo sme vám ukázali, je to fantastický priestor, pre nás vyhovujúci a teda najmä pre vás, pre čo sa týka ozdravné pobyty a všeobecne pobyty, či sú to chudnúce, či sú to relaxačné pobyty, oddychové pobyty a rôzne iné, tak to je fantázia. My sa veľmi tešíme, že sme niečo takéto objavili a už doľaďujeme len podmienky, ako by sme to mohli získať. No ale k tomu vás vyzývame samozrejme k tej spoluúčasti. Nech sa páči, staňte sa aj vy súčasťou millionfriendshelp.com, pretože práve pre týchto milión ľudí to bude to najpodstatnejšie a stanete sa súčasťou jedného obrovskej komunity, ktorá bude ojedinelá v Európe a v tejto komunite vás vítame. Prihláste sa www.millionfriendshelp.com. Presne tak, webovú stránku Milión priateľov pomáha po anglicky millionfriendshelp.com. Ak si to dáte, túto stránku, už dnes nás môžete podporiť a toto video, keď uvidíte, tak sa môžete tešiť na veci, ktoré ste v živote nezažili, ani nepočuli o nich, pretože, ako Jožko už spomínal, ja som to hovoril, že ojedinelý projekt je predurčený na úspech a takýto projekt, ktorý my ideme budovať, tak je určite predurčený na úspech. Veľmi sa tešíme. Takže vás pozdravujeme z Andalúzie, z teplého Španielska, pretože momentálne dnes je 33,5 stupňa v tieni, takže my sa potíme, ale to potenie za toto stálo. Takže pekný deň.